To vidno? Hej, v pohode. Už zistil, že sa nikto nedíva. Vany zatvára, keby jeho bola. Na ňu vrne. Ejha. A toto už není dobré. Zlatí sú. Vidíte živé zábery z čelustí 3. By som sa zľakla, keby som iba tie zvuky počula. Toto si ešte nepočula len ho, hej? Že toto si ešte u neho nepočula. Ako uňho, hej, ale takto, vieš, keď naraz. Tak lebo ja všetci vieš, tak pootvárajú okna a budú sa pozerať, že? Hej. Čože už nemáš tie? Tá však tie už došli. Hej? Daj ruku. Díky. Ty už máš? Hej. No. Musím kúpiť nové budze, dole. A Jezus, fajn. Neviem, tieto sa mi zdá, že ľahko vydržali. Hej? No, môže byť. Som zvedala, dokedy by vydržali, keby sme ich nechali. Podľa mňa môžeme kľudne ísť domov a sa vrátiť tak od hoďky. Ale stále to budú. Hej. Ešte po prípade, vieš, taká čiara po zemi z oboch strán bude, sa preťahovali. Bude dobre zničený barňas, keď prídeme domov.
A v momente, ak to získa, to už nemá zmysel. No ale teraz ho to už nebaví. To musíme prvo zobrať. O nie.